V tomto videu alebo podcaste si v krátkosti povieme niečo o tom, kto alebo čo je slovenská priama demokracia, aké sú jej ciele a plány do budúcna. Slovenská priama demokracia, skrátene SPD Slovensko, je v prvom rade komunita rovnako alebo podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorým z rôznych dôvodov nevyhovuje politicko-spoločenské zriadenie, ktoré v súčasnosti prevláda na Slovensku. Usilujeme o to, aby sa toto zriadenie čo najviac priblížilo súčasnému politicko-spoločenskému zriadeniu, ktoré je zavedené a funkčné vo Švajčiarsku. Vo svojej komunite by sme preto privítali ľudí, ktorí by sa podujali na to, tento systém nielen okopírovať, ale aj zrealizovať a implementovať do súčasného politicko-spoločenského systému Slovenskej republiky. Presadiť a zaviesť ho s menšími či väčšími obmenami aj na Slovensku. Na tento účel sme vytvorili komunitu na sociálnej sieti Telegram, do ktorej sa môže pripojiť ktokoľvek po zaplatení členského príspevku vo výške 1 euro mesačne. So spoplatnením členstvom sme prišli iba nedávno v apríli 2024. Transparentné financovanie je nespochybniteľné. Vyzbierané množstvo financií k danému času je možné ľahko odsledovať, nakoľko každý člen platí vždy 1 euro. Nie viac ani menej, dobrovoľné príspevky vo vyššej sume sú možné. Vyzbierané finančné prostriedky nemožno ani zneužiť a použiť ich bude možné v budúcnosti iba na daný účel v súvislosti s našou činnosťou. Od množstva členov v našej komunite priamo úmerne závisí náš rozpočet. S narastajúcim počtom v komunite exponenciálne narastá aj výška nášho imania. Každý jeden člen, ktorého medzi seba príjmeme, je viac menej v dostatočnej miere overený. Toľko k našim cieľom a plánom do budúcna, ako aj k financovaniu našej komunity a spoločenstva. Ak je vám naša činnosť sympatická, alebo si myslíte, že toto je cesta, ako vyviesť Slovensko z marazmu a neustáleho prešľapovania na mieste, pripojte sa do našej komunity na Telegrame. Urobíte tak kliknutím na odkaz, ktorý nájdete v komentároch.